Wilson. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem za pozvanie, pane. Stále som si nezvykol na váš nový imič. Vraj, keď sa nezbavím fúzov, prehrám voľby. Pozrite, Wilson. My dvaja sme sa neraz posekali, no stále vyvíjam úsilie, aby Kapitán Amerika bol oficiálnou vojenskou funkciou. Ak sa nezhodneme na tom, ako ju vykonávať, tak čo potom? Pridajte sa ku mne sem. Ukážeme svetu lepšiu cestu vpred. Izaiáš! Vo februári. Pane, váš okruh je narušený. Buď to nevidíte, alebo nechcete vidieť. Čo ak je to pasca? Svetový poriadok sa mení. A ty si len bábka. Spoznáte prekrásny nový svet. Možno ste Kapitán Amerika, no nie ste Steve Rogers. Máte pravdu. Nie som. Kapitán Amerika, prekrásny nový svet. Po februári v kinách.